poznáte vo svojom okolí niekto, kto sa vzdal alkoholu a kto abstinuje? Fú, neviem. Alebo naopak, poznáte niekoho vo svojom okolí, kto si občas dopraje nejaký ten pohárik? Neviem, ani nejako, nezaujímam sa o to, ani nepoznám. Čiže alkohol nie je niečo, k čomu by ste možno inklinovali do budúcna? Zatiaľ nejako. Nejako, neriešim takéto veci. Čiže vy by ste boli takým abstinentom? A tak dá sa to tak povedať, no. Čo je podľa vás alkohol? Je k niečomu dobrý, alebo je to zbytočná vec? A tak na nejakú oslavu určite, ale je to ako inak, je to zbytočná vec, keď sa niekto k tomu zaviaže. Že ako sa nevie o toho už, je to už na to závislý, no tak. Čiže máte pocit, že keď niekto pije, tak sa môže stať závislý? Áno, neustále, keď niekto pije a aj fajčí, aj takto. To aj na človeka to pôsobí, zhľadovo. Čo hovoríte na výrok, že niektorí lekári alebo ľudia hovoria, dám si iba za jeden a je to zdravé, nič sa mi nestane? No tak asi to je, no tak určite keď starší naši predkovia to tak robili, no tak určite, tak niečo na tom bude, no. A vy ste sa už stretli s tým, že vás možno niekto aj núkal alkoholom, aj pritom ste nemali 18 rokov? Á, tak určite, stalo sa, no. Ale odolali ste? Á, hej, hej. hej, ja však na kameru, hej. Abstinujete, alebo ste už teda aj ochutnali nejaký ten alkohol? Dobrá otázka. Alkohol som už ochutnal, áno, ale tak to poviem. Aký k tomu máte vzťah? Čo podľa vás, ako, čo je alkohol pre vás? Ja by som povedal tak, že pijem iba príležitostne. To sa myslí tým, že fakt iba raz za čas, raz za nejakú príležitosť, keď sa niečo oslavuje, nie každý víkend alebo tak čo, to nie. Ale keď som aj tak... Keď som aj tak rozmýšľal predtým, že aké to bolo, tak skôr, že druhýkrát alebo nejaké najbližšie dobe už radšej nie, alebo skôr, že skôr nie. Alebo prečo? Čo ten alkohol spôsobuje? To určite viete, ale tak ja som z toho nemal taký dobrý pocit, tak osobne. Čo spôsobuje... Osobne nie som veľmi rád, keď nad sebou v istom zmysle strácam kontrolu. Takže aj preto mi to potom neskôr vadilo. Ale áno, človek je z toho je taký... Nie, že živší, ale má menej zábran, by som povedal. No, niektorí tvrdia, že alkohol dať si za jeden, že budeme zdraví. Čo, stotožňujete sa s týmto výrokom? No, počul som rôzne názory na takéto, ale neviem, podľa mňa na tom veľa pravdy nie je. Čiže je tam viac negatív ako pozitív, prečo teda vôbec začať s tým alkoholom alebo sa vzrieť úplne? No, nejaké pozitíva to bude určite mať, čo slavujú ľudia veľa, ale... Si myslím, že alkohol ako taký skôr asi na tie negatíva je, predsa len. Ste abstinent, alebo si občas príležitostne doprajete niečo? Nie som úplný abstinent a no teraz by som už povedala, že veľmi, veľmi zriedka si niečo dáme, pretože ma úplne nič nechce a nie, to už naozaj musí byť príležitosť, aby sme vypili po poháričku vína alebo nejaký, najviac ja keď tak dá, alkohol nemám rada, tak becherovku, tak štamprlík to, hej, ale ináč vôbec. Čiže aj súhlasíte s ľuďmi, ktorí sa rozhodnú úplne abstinovať a odpustiť to? Bez toho sa dá žiť, nie je to nutné, hoci človek keď počúva niektorých lekárov, tak by som povedala, že hovoria, že ten pohárik vínka, alebo že to nie je na škodu. Akurát to som sa chcela spýtať, že niektorí aj ľudia, aj lekári tvrdia, že presne ten pohárik vínka nie je na škodu. Že myslíte si, že naozaj to aj pomáha k tomu zdraviu, ten alkohol niečo? Áno. Myslím si, že áno, že to prospieva tomu človeku. Keď už nič pre iné, tak také povzbudenie nálady, alebo tak by som povedala. Pretože za alkohol určite nie som. A čo ešte by som povedala, že nás oboch, by som povedala, irituje, to je fajčenie, no. Pretože otvoríte okno na spálne a manžel bez toho spať nemôže, pretože má problémy s dýchaním a musíte dýchať fajčiarsky dým, ktorý ide, neviem už odkiaľ. Čiže oveľa viac než ten alkohol by asi to fajčenie malo byť obmedzené. No ja si myslím, že to fajčenie, no kto je zvyknutý, ťažko sa odvyká, ale nie je to príjemné, no. A hlavne, lebo napríklad v noci,
otvoriť teda okno, alebo mať otvorené a cítiť, že fajčiarsky dym, tak nie je to príjemné, no. A hlavne jemu, keď sa mu zle dýcha, no. Ale vraví sa, že človek musí sa naučiť žiť aj v takom prostredí, aby sa vedel prispôsobiť a v kľude nažívať so svojimi susedmi, no. Stretli ste sa už so slovom abstinent? Ak áno, aký máte na to názor? Aj vy ste abstinent, alebo si teda občas vypijete príležitostne niečo? Tak ja som abstinent, lebo ja nepijem vôbec. Tak stretnú, tak občas. Takže vy ste abstinent, tak čo vás k tomu prinútilo, že ste začali abstinovať? Aký máte na to názor? Povedzte nám aj z vašich radov abstinentov. Ako to vnímate vy? Prečo je to dobré? A vlastne, či je alkohol teda niečomu dobrý vôbec? Tak jedine asi k tomu dobrý, že človeka hlava bolí, je mu zlé, na nejakú chvíľku zabudneš, ale potom sa to vráti a akože nestojí o to, aby človek bol opitý. Na čo? Pokiaľ viem, kde mám dať peniaze, tak alkohol vôbec. A prinútilo vás začať abstinovať nejaká situácia, alebo ste sa tak rozhodli, alebo už odmali... Čo som v mladších rokoch bola, tak to sú akože jasné, že partia, jestli sme, ale už potom prišli deti, takže to už... Čiže s nástupom toho rodinného života ste aj prehodnotili svoje priority. Tak. A čo si celkovo myslíte o alkohole a o ľuďoch, ktorí si dopravujú alkohol? Dá sa alkohol piť, ale len s mierou, alebo alkohol je úplne zbytočná vec? Dá sa aj normálne, že do nemoty, hej, odpadne, otraví sa alkoholom a už to ide. To každý podľa seba usúdiť, odkiaľ pokiaľ má dosť.